Zima je krásne ročné obdobie, asi najkrajšie zo všetkých. Aká bola zima našich predkov? Tiež to bolo obdobie plné zvykov, oddychu a pokoja. Za neoficiálne ukončenie jesene a začiatok zimy sa považoval 11. november, kedy podľa pranostiky prichádzal svätý Martin na bielom koni. Cencele, doniesol som vám ocele, aby sa vám hrance miske netrepali a kolesa nelámali, reťaze netrhali, že by ste boli zdraví ako táto moja oceľ, pochválený Pán Ježiš Kristus. No na Barboru to bol taký deň, že nesmela ani žena do domu prísť a aj mladé ženy nesmeli prísť do domu, lebo ktorá kojila, potom sa jej zapálili prsia. Ani šiť sa nesmelo, lebo že by sa boli sliepkám rite pozašívali. No, a potom prišla Lucia, ani vtedy sa nesmelo do domu žena prísť, lebo nešťastie doniesla. To boli také nešťastné dne a pred Luciou každý večer, no každý rok pred Luciou sa natierali dvere cesnakom, že by striga nemala dostup do toho domu, tak sa ponatierali dvere aj na chyži, aj kuchyni, aj pochlieva, aj všade sa porobili krížiky cesnakom. No, to bola taká pomoc, ale neviem, či to pomáhalo. No a potom chlapci chodili ráno vinšovať, pekné vinše mali, no pán gazda by si povedal vinš, ako vinšoval. Ja? No, povedz, ako si vinšoval. Neviem, ja som už aj zabudol, ale ja nechodil z oceľov, lebo som nemal dobrú oceľ, ale tam mal zo sebou nejaké dve želieska, ktoré klepka vo seba, oni zvonili trošku, tak vydávali určitý zvuk a vinšoval. Cencele, doniesol som vám oceľ, aby sa vám hrnce miske nelámali a netrepali a kolesa nelámali, aby ste boli zdraví ako moja oceľ. Takto sa to, a potom dostal buď taký cukrík, alebo taký peniaz, alebo za túto činnosť. No a keradiovka si chcela vymeštiť muža, tak sa stretli 5-6 do vedna a začali v ľaľuške varili. A do ľaľušky dali papierik a na ne meno, ktorého by si chcela zobratiť. No a potom to pohádzali do vrelej vode. A kera vyšla prvá na vrch, tak dievka si ju zobrala a papierik vybrala. A to jej mal byť i muž s tým menom. Čo tam bolo? Nechoj viačúhajko k tým susedkám starým. Ja mám rarášika, veru ti počarím. Porobila som ti na dva ostrie nože. Už tebe šúhajko žiadom nespomôže. Čaruj, dioka, čaruj, bude čarovaný, kým je neženatý, bude maľovaný. Panko, panko! A šránke triasli sme, že skade zašteká pes, tak stade bude muž. Dioke si aj gaty dávali pod vankúš, že by sa im prisnilo, že či im bude muž ten, čo mal boli s neho tie gaty, alebo nie. No, triasla sa aj strecha, lebo tedy boli len slamenie streche. A ako zrno vypalo, tak za takého sa vydal
či bol dovec, alebo mladenec, ešte aj pezak štekal z druhej, z tej strane, tak aj to bolo ešte, že bude stane, stane. Už potom ten Mikuláš, keď prišiel, tam sme si dali do obloka gumovky, vyčistili sme si. No už možno, že niekedy sme si aj našli vdačo, a niekedy sme si nenašli ani nič. Palicu. Aj palica sa našla, aj zemiaky surové, kadečo. Keď sme neboli poslušní, tak nám potom naklávali, aj polienka, aj hocičo bolo čo. No a už potom taký sa to zvyk zachoval, že potom už aj mládež to prebrala. A keď sme chodili už v tom, my sme nedostali nič, ale už potom mládež to prebrala a chodia doteraz, tak im tak dajú aj, no, trošku aj takú zásluhu za to, že chodia po dedine. Tie deti majú z toho radosť, kde majú, ale niekde aj plačú. No takže tak. No, Mikuláš. A to sa chodilo deň pred Mikulášom, ten večer, no. Takže tak, no.